Dovolte mi, aby som vás v mene obecného zastupiteľstva Záriečí a mene svojom privítal našej malebnej obci Záriečie, ktorá zajtra oslávi 520. výročie prvej písomnej zlienky obci. Pripadla mi milá úloha, aby som vás privítal v našej obci z príležitosti svojho výročia spomienky na prvú Československú národopisnú výstavu v Prahe, na ktorej boli prítomní i naši predkovia. Dnešnou slávnosťou piesni a tradícií Púchovskej doliny si chceme ožiť zvykoslovia a krásne piesne ľudu tejto doliny. Na tomto mieste nestojíme náhodou. Stojíme pri pamätnej tabuli nášho rodáka Jána Gerika, ktorému učarila ľudová pieseň, ktorej bol po celý život horlivým zberateľom, aby ju zachovala pre ďalšie generácie. Týmto vás chcem čo najsrdečnejšie pozvať do slávnostného sprievodu cez našu obec do súdnej obce mestečka. Nuž teda, nech znejú tieto piesne Púchovskou dolinou.